Benetku, Beni, hopa, poď, hopa. Výborne, chlapci, dopredu, hopa, vpred, vpred. Výborne, vpred, bežkaj vpred. Bežkaj vpred. Basinko, hľadaj vpred, vpred, hľadaj. Tak si hodný, výborný chlapi. Dobrý. Beninko. Benku, hopa, hopa. Vpred, no výborný basík. To je ono. Tak čo chlapi, dobrý? No. Dobre môj. Basičku, poď. Hopa. Dobrý, výborný basinko, dobrý. Áno? Dobre. Benku, hopa. Dobrý Benetek, tak ste šikovní chlapci. Výborný, áno.